stabilný, dýcha voľne, čisto. Koža čistá, bez systémových prejavov alergie. Ďakujem, Dianka. Dobrý deň. Kde som? Ste v nemocnici svätého Martina. Mali ste autonehodu. A kde je Milan? Pána Bencúra museli operovať, ale nebojte sa, je v dobrých rukách. Moji šikovní kolegovia ho poskladali a bude ako nový. Čo sa stalo? Počas šoférovania ste dostali silný anafylaktický šok. Zrejme ste omylom zjedli niečo, čo ste nemali. Nie, to je hlúposť. Ale to nie je nič, za čo by sme vás išli súdiť. Ja napríklad sa musím vyhýbať krávskému mliečku a viete, ako to je. Kávička s mliečkom sem, zmrzlinka tam. No, niekedy skrátka robíme aj veci, o ktorých vieme, že sú zlé. Ale s takouto silnou alergiou na jedlo si musíte dávať väčší pozor. Ale ja si dávam pozor a obrovský. Aha. Milan kvôli mne dokonca nie je ani ryby. Tak to je veľmi šlachetné. A pán Bencúr je váš nadriadený? Áno, presne. Inak mohla by som ho vidieť. No, s tým by som radšej ešte chvíľu počkal. Prečo? Veď ste povedali, že bude v poriadku. Ale bude, bude, len... V poriadku, len ako by sme vám to... Je pri ňom jeho manželka. Tak. Prídem vás ešte pozrieť. Pán Bencúr, ako sa cítite? Dagmar. Slečna Jankovičová sa prebrala. Super. Povedala niečo? Nie, nič si nepamätá. Dokonca ani nevie, ako mohla dostať záchvat. Ale pán Bencúr by mohol vedieť... Môžem? Tak, ak neutečete ako pred Janou, tak môžete. Pán Bencúr, môžem sa vás opýtať, tá vaša kolegyňa Dagmar? Moja Dagmar, áno. No, musím ísť za ňou. Pokoj, určite za ňou pôjdete, keď sa budete mať o kúsok lepšie, ale môžem sa na ňu opýtať pár otázok? Čo chcete vedieť? Či s ňou spím? Nie, to je vaša súkromná záležitosť. Mňa iba zaujíma, či si nepamätáte, že by pred nehodou niečo jedla alebo pila? Nič nejedla. V office sme mali jednu kávu a potom sme šli. A vy? Vy ste nemali niečo s rybou? Nie, iba sendvič s kuraťom, čo som si zobral z domu. Viem, že Dagmar je alergická. Do práce nenosím nič s rybou, aby náhodou... Jasné, rozumiem. Oddychujte ešte. Celé je to divné, nemohla dostať záchvat iba tak. Je to zvláštne. Pani Bencúrová, žiadne zvyšovanie hlasu. Tak, ako ste mi sľúbili, dobre? Pán doktor. Milan, ja som ochotná ti odpustiť, ak mi sľúbiš, že ju vyhodíš a nikdy sa s ňou už nesredneš. Nie. Nechceš mi povedať, že si potom všetkom vyberieš ju? Pozri, kam ťa dostala. Takmer ťa zabila. Sem si ma dostala akurát tak ty, s tvojou nekonečnou hystériou. Ty. Vieš, prečo som si ju vybral? Pretože pri nej mám aspoň trošku pokoja. Ty nevďačný hajzel. Pani Bencúrová, prosím vás, upokojte. Mala som ti tam toho tuniaka dať oveľa viac. Čo to hovoríš? Akého tuniaka? Ani ty si to nerozoznáš, že? Vy ste zabalili manželovi sendvič s rypou? Aby som ho vyskúšala, či ma podvádza. A mala som pravdu. Rok som kvôli jeho novej sekretárke nemohla mať doma rybu. Viete, že ste tým takmer zabili dvoch ľudí? Tak, kto má vedieť, že to je štietka je autopožičia? Dobre, porušili ste našu dohodu. Ty, hajzel! Nechcem ťa už ani vidieť, ty! Nechajte sa! No dobre, ja idem zavolať policiu.